Vážená pani predsedajúca, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážená pani ministerka, vážení páni ministri, hostia, dovolte mi predniesť interpeláciu k ministrovi na ministra financií Slovenskej republiky. Vážený pán minister, dovolím si vám podať interpeláciu vo veci možného prehodnotenia potreby zavedenia povinnosti inštalácie fiškálnych modulov pre zariadenia v rámci parkovacích systémov, tzv. Parkomatov. Zákon o dani z pridanej hodnoty a účtovníctve hovorí, ako majú vykazovať DPH a daňovníctvo parkomaty, ktoré v praxi využívajú súkromné obchodné spoločnosti pri správe parkovacieho systému, napríklad v meste Košice. Pričom platná legislatíva Slovenskej republiky neukladá povinnosť v takýchto zariadeniach inštalovať fiškálny modul. Pri tomto konkrétnom príklade, ako aj v iných, tak vzniká opodstatnené podozrenie z viacerých druhov možných únikov od DPH až po daň z príjmu. Skutočným príjem z parkovného v danom prípade je prakticky neodkontrolovateľný, pričom rovnaké zariadenia s fiškálnym modulom existujú a sú dostupné. Na základe vyššie uvedeného sa preto na vás obraciam formou tejto interpelácie a dovolím si vás požiadať o vysvetlenie a zodpovedanie nasledujúcich otázok. Prvá otázka. Prečo štát kladie na malých a stredných podnikateľov tak veľké byrokratické nároky a pritom v tomto konkrétnom prípade má spoločnosť s miliónovými obratmi zvýhodnenú pozíciu a legislatíva je navyše vytvára manevrovací priestor pre možné špekulácie pri priznávaní skutočného príjmu? Druhá otázka. Mieni ministerstvo financií robiť v tomto smere nejaké opatrenia, ktoré by úplne zamedzili rizikám z možného úniku na dani z pridanej hodnoty, prípadne na dani z príjmu? Tretia otázka. Prečo je pri povinnosti používania fiškálneho modulu platnou legislatívou Slovenskej republiky zvýhodnená určitá skupina, ktorá vykonáva podnikateľskú činnosť v určitej oblasti? Ďakujem za pozornosť.